Ahoj, ja vás zdravím u takého videjka, v ktorom by ste vy mohli poradiť, a nie ja vám. Takže budem potrebovať maličku, úplne maličku prozbičku. Jak hrávate Five Nights at Freddy's? No, bohužiaľ, ja som to teraz skúšal a úplne som z toho dutý. Takže ja by som potreboval od vás jednu radu, jak sa to ovláda. Jak by sa dalo, tak môžete mi o tom natočiť čo aj ako. Môžete mi to potom poslať do popisku videa. No, potom ďalšia vec je to, cez čo to mám natáčať. Samozrejme tu mám Bandicam. No. Presne s týmto neviem natáčať, ale pokúsim sa to. Hypercam. Otestujem. A tieto hry, no. Tým sa potom vrátim a tieto máme na natáčanie. Takže by som potreboval od vás radu. Takisto cez Hypercam alebo cez Free Screen Recorder. No, dám na bok. My sa vrátime túto k tomuto. No. Takže tú radu potrebujem od vás, jak by ste mi natočili video, jak to ovládať, pretože fajn, beriem, kúkal som to od Goga a Peťana, ale nebudem sa k tomu vyjadrovať. Takže, jak by ste mohli, tak ja vám, tak si pozrite tuto na mojom kanáli, no boha, to zase nemám, na mojom kanáli. Toto video, jak byť youtuberom. A tu máte sa s bandikami, to prosím vás natočte, jak to mám ovládať. No, aspoň mi to tam vysvetlíte. Takže ja sa s vami lúčim a dúfam, že mi to aspoň nejak trošku vysvetlíte. Môžete aj v komentároch, ja vás nenútim. Tak teda ďakujem a ahoj.